Milé detúrence, z tejto krabice si porozdeľujte hudobné nástroje. Pozri sa, Doninko. Mimozemská zelená piča. A ty sa tu čo furt smeješ? Daj mi žiacku, už ti musím napísať poznámku. Zase žácku, že ale veď už mám tretiu tento mesiac, nemám tu tam kam písať. Si jebnutá. Pani učiteľka, to čo je? To čo sa ku mne dostalo, že nám zostali len 2 klacky? To prečo? Lebo som cigán? Musíš udržovať rytmus, Peťko. Kokot, jaký rytmus s týmito 2 klackami? To mám iba tukať, alebo čo s tým mám robiť? Áno, ťukať. Jak semafor pre hluchých? Dáme si kohútik Jaraby. Odštartuj to. 3-4. Ale tými klackami. No dobre, hovada, tak pripravený. Kohútik Jaraby, on, nechod do zahrady, jo, rozjebeš láliu, potom si zabil. Stop, Ježišmaria, to sa nedá počúvať. Kvôli Peťkovi sme to museli stopnúť. Čo si, hluchá? Však ja som hral dobre, ale ostatní hrali na piču. Xylofonista, halabala, chaosy. Nič, musím vás rozdeliť na skupiny. Peťko, Miško a Ondrík, vy poďte bokom a ostatní, my si to dáme ešte raz. No, ostatní, počujete? Cvičte. Peťko, daj nám paličky teda. Tu máš ty klacky, ja ich nepotrebujem. Ja vím bídaj hubou. Stop. Spievať máš, ne tieto pazvuky robiť. Spievať? Tak ja ti dám taký spev, ty kokot, že sa našupu doblveš. Kohútik Jaraby, nechod do zahrady. Tak ale toto je už vrchol. Daj mi žiackú knižku. Tu máš a strč si ju do ryti. Jako? Normálne, si to zroluj. Jo, tuto je nová éra. Tuto je kapela z hudobnej výchovy. Zože Piešťany. Yeah. Kohútik bamba, vyjebavý, rapavý, dáva mi zamany bez zábrany. Potom rozjebe láliu, lebo ho grillujú. Jo, ty kokot.